Čus, máme na Tintin a zdravím pri v dnešnom videu a dneska tu máme video dokončujem veci na Zuzane, ktoré som nedokončila za 2 roky. Začíname líškami. Prvú líšku v Dinu som už našla, keď tak vám dám fotky alebo súradnice, kde by ste ich mohli nájsť. A my ideme hľadať druhú líšku v Golden Hills. Natáčam. Ako vidíte, už som si označila smer prvej súradnic, ktorú som si zapamätala, alebo nejako tak by malo byť. No niekde v tomto lese, tak uvidíme, čo ho tam nájdem, pani líšku, kde by sa mohla nachádzať. Tunak. Obzeráme sa ešte po okolí, ale nevidím ho tu. Slešnú líšku. Či sa pozrieme tu, či náhodou není pri tom rejse. Možno tu. Dobre, tak ideme zase naspäť. Bože, toto hľadanie ma vôbec nebavilo kedysi. Ale teraz, ako hovorím, je to o mnoho ľahšie. Kedysi to boli iba hinty, keď som vlastne začínala hľadať tie líšky. Alebo som ich našla len tak random proste v nejakých oblastiach, keď som hľadala, ja neviem, vykopávky, alebo som robila rejsy. Susan, to si pamätám. Ale samozrejme, každý účet to má inak a ja vám teraz urobím také možnosti. Dobre, možno tu niekde mohla byť. Aké máme súradnice? Ešte. Jaj, máme ho. Tak, dobre. Kreatív. A musíme teraz byť Wild Horse. Tak ideme na to. OK, ja už si to pamätám. Strašne zlatúčka. A presunieme sa vlastne na šampionát. Je nás bude naháňať Galopér z Morrigan. No. Prvoha ja nič nevidím. Tak. A to je všetko. Takže ja vás vítam pri dni druhom hľadania líšiek na Star Stable Online. Ideme vlastne dneska na miesto, ktoré by malo byť v Epone. Takže sa portneme do New Hill Crest. Ja si pamätám, že ja som tú líšku mala niekde v tom močiari. Takže ho tam ideme nájsť. Samozrejme idem tak hmatkovo, ako si to pamätám zo Susan. Takže to nemusí byť pravda, tá líška mohla inde ísť, ale tak uvidíme. Alebo že by to fakt bol... Ja som musela niekde prehliadnúť proste tú líšku. Ja si pamätám, že ona bola proste niekde tunak. Tunak na tomto ostrove niekde. Ešte raz sa mi pozrieť. Ježišmária, som slepá. Že ja som tu bola, ja som ho nevidela. Tak... Kreatív... Tak. Porozprávame sa s ňou.
Takže ja vás vítam pri ďalšom dni hľadaní líšok. Momentálne sa nachádzame v Mistfall. Ježišmaria, zabudla som si zapnúť náhľad. A môžeme sa vrhnúť na to. Tak. No a sme tunak. Takže čus, ja vás zdravím pri Už som chcela začať video, že čus, zdravím vás pri mojom ďalšie video, ale hľadáme vlastne líšky. OK. Vať, zase. Ako sedí pre tej jelene, toto je cucu. Takže ja vás zdravím pri ďalšom dni hľadanie líšok a toto je posledný deň. A túto líško si konkrétne ja osobne nepamätám, ale pozeral som si nejaký súradnice a malo by to byť niekde okolo tejto jaskyne, že by tam mala byť, tak sa ideme na to pozrieť. Presto túto tak skriem postavičku. Nech máme. Ešte náhodou nebude tá líšička. Vidím to niečo červené. Je tu. Dobre. Aha, už si pamätám asi to tu. Tuším, že tu budeme hľadať to žrádlo pre ňu.
Možno ten červený, to sa mi celkom páčilo. Je tu, kde? Vidím ho. Swedish Fika. OK. Takže ja vás zdravím pri poslednom dni hľadania líšky. Ako vidíte, na tomto účte som nejako od tých dní nepokročila, pretože som mala strašne veľa práce. Joj! A hľadala som asi iba fakt pár odpadkov som našla, čiže moc som nepokročila teda v tom setíku. Chýbalo nám už iba pár vecí na to, aby sme ho mali. Samozrejme, Dark už má level 10, lebo tu som začala tiež tak aktívne zbierať svetielka. Ale nepokročila som ani v... Ako sa to volá? V farách, akože s tými setmi. Takže tu dneska určite nie, ešte si musím ísť nazbierať nejaké tu na kvety a tak to vyriešime. Ale my ideme zobrať tú líšku, vážení. Keďže som nebola pár dní tunak, a našťastie som bola šťastná, že mám staračku zaplatenú zadarmo na tých 7 dní, tak to bolo pre mňa akurát, pretože takže ako vidíte, aj tu som utracala Starcoins a dokúpila som si oblečenie k tomuto úžasnému setu. A keď ho vidím, tak sa mi strašne páči a asi si ho proste zainvestujem a kúpim aj na Susan. Ja už na Susan mám kúpené to sedlo, ale nemám celý ten set a strašne sa mi to páči a kúpime si ho proste. Dobre, ja by som asi zobrala, že pôjdeme do Golden Leaf Stables. Takže tak, než viete čo, ja mám predpripravené pre vás strašne veľa videí. Ešte sú nejaké predpripravené z dní pred Hollow Woods novým. Alebo nie, to už bolo nové Hollow Woods, ale neboli tam tieto questy. Čiže, ako to povedať, proste nebude také s tými svetielkami. Lebo tam som trénovala moju čučoriedku. A tuším, že som tam trénovala čučoriedku. Sa mi zdá, že som trénovala čučoriedku. A čučoriedka je by the way tento čierny Arab. Na Susan je to čučoriedka, tu je to Darky. Alebo lepšie povedané, bol inšpirovaný čiernym žrebcom, a.k.a. jak ste videli Black Stallion o tom čiernom Arabovi, tak ním je inšpirovaný. Len som na neho dala westernový set, pretože, neviem, flika vibe, by som povedala. Ale stále platí, že keď dorobím ten set, sice neviem, kedy ho dorobím, keď teraz tu robím to svetielka samozrejme, a keď dorobím ten set, tak vám teda ukážem všetky zábery z tých setov, pretože podľa mňa veľa ľuďom sa to nechce robiť a veľa ľudí tie sety nemajú. Ale ja som úplný fanatik, ako som už vravela vo videách predtým. Elvis! Ako som už vravela vo videách predtým, tak som strašný fanatik do druidov. A no, aj keď tu napríklad svoje účty, každý je nejaký iný. Napríklad Zuzana je skôr taká westerňačka, ja mám tu strašne veľa westernových setov. Ona je proste taká westerňačka. Susan akože samozrejme ona je tiež westerňačka, ale skôr je to druidka. No kde máme tú líšku? Už je tu. Yes. Takže my sa urobíme zase divokým koňom. Ináč, ak budete mať taký, že cez tieto videá, že budem mať tu iný mikrofón, tak ja som si ho prenastavovala, takže tie zvuky by mali byť o mnoho lepšie. Takže ideme na to. A dostaneme túto úžasnú masku. Ja ho mám strašne rada, ja ho používam na svojho ako sa voláš? A1, na svoju A1 používam. Tak. A ja sa vám zase ozvem, keď budem zase dokončovať nejaký z tých setov. A môžeme si vlastne tú líšku ukázať na sebe. Ja sa priblížim. Viac menej, ja nenávidím tento pohľad. Už ako s tým nemôže niekto hrať. Aj pád to takto. A je to úplne úžasná maska, ja ho strašne rada nosím. A my si vrátime kameru, pretože ja s tým nedokážem hrať. Ešte. Je to ono?
je to ona. Dobre. Tak zatiaľ sa majte.